Trápi vás stres z dovolenky? Ak áno, toto video je pre vás. Dozviete sa 3 najdôležitejšie faktory, ktoré ovplyvňujú šťastie pred i počas dovolenky. Poďme sa spolu pozrieť na 3 nové návyky, vďaka ktorým si budete užívať viac šťastia pred a počas dovolenky. Ahoj, volám sa Eva Stanová a vítam vás v Akadémii šťastia. Akadémia šťastia je tu pre vás, aby ste sa naučili nové návyky, vďaka ktorým získate nielen viac šťastia, ale i pokoj a čas na práve túžby svojho srdca. Žili podľa zmyslu svojho života. Prečo podliehame stresu z dovolenky? Pokiaľ nepoznáme zmysel svojho života, podliehame televízii, internetu či fotkám našich priateľov na Facebooku. Uveríme tomu, že čím exotickejší názov miesta dovolenky, tým si užijeme viac šťastia. Je to však naozaj tak? Poďte si pozrieť 3 nové návyky, vďaka ktorým sa zbavíte stresu z dovolenky a užijete si viac šťastia so svojou rodinou a priateľmi. Prvý návyk. Plánujte si miesto dovolenky nie podľa názvu miesta, ale podľa svojho aktuálneho rozpočtu. Ak máte dostatok peňazí a túžite cestovať, doprajte si dovolenku podľa túžob svojho srdca. Ak máte teraz menej peňazí, investovali ste do bývania, či ste nezamestnaní, spoznajte svoje mesto a okolie z nového uhla pohľadu. Doprajte si skvelé raňajky s priateľmi vo vlastnom meste počas pracovného dňa. Vychutnajte si dobrodružnú stanovačku v prekrásnej prírode. Trápia vás už dlho neupratané skrine? Aj toto môže byť dovolenka, ktorá vám dá silu a opäť vás nabije pozitívnou energiou. Vďaka tomuto prvému návyku sa zbavíte nielen stresu pred a na dovolenke, ale i po dovolenke. Veď slovo dovolenka znamená dovoliť si to, čo si nedovolíme počas celého roka, a dovoliť si to, na čo máme. Druhým návykom, ako sa zbaviť stresu z dovolenky a získať viac šťastia, je odpojiť sa od práce. Odpojite sa od internetu v mobile a počítač jednoducho vypnite a nechajte v práci. Týmto skutkom ukážete svojej rodine, že vám na nej záleží. A svojmu zamestnávateľovi, že si vážite seba a svoj voľný čas. Tretím návykom, ako sa zbaviť stresu z dovolenky, je nečakajte na plánovanie miesta dovolenky až na poslednú chvíľu. Vytvorte si nový návyk vo svojej rodine. Každý deň si nájdete 30 minút spoločného času, kedy zdieľate túžby svoje so svojím partnerom a svojimi deťmi. A tak naplánujete svoju dovolenku hravo. V tomto videu ste sa dozvedeli 3 nové návyky, ako sa zbaviť stresu a užívať si viac šťastia z dovolenky. Ak máte svoje overené návyky, napíšte mi ich dole do komentárov. Prípadne mi napíšte, čo vás trápi pred dovolenkou alebo počas dovolenky, z čoho zažívate stres. Napíšte svoje komentáre, otázky dole pod toto video. Na každý váš komentár odpoviem. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, poteší ma každý like, prípadne vaše zdieľanie. A ak nás sledujete prvýkrát, prihláste sa do Akadémie šťastia. Okrem e-booku zdarma
získate aj svoje miesto v živom vysielaní, v ktorom sa podrobne budeme venovať novým návykom šťastia, tak, aby ste už tento rok na dovolenke si užívali viac šťastia vďaka týmto novým návykom. Teším sa na vás v živom vysielaní už 15.6. o 19. hodine a prajem vám šťastie každý jeden jediný deň. Ahojte!